Jste tlmočníčka, prekladateľka. Yes. Zo slovenčiny do slovenčiny a späť. Mysleli sme veľkú podobnosť našich zástav, našich vlajok, to znamená aj rečí, ale... Neviem, či viete, ale slovenská a slovinská ambasáda vo Washingtone si raz za dva týždne chodia vymieňať poštu. Čo im omylom príde vlastne. Je to možné? Vnímajú to aj Slovinci takto? Myslím si, že určite áno. A teraz by som celkom rád od vás vedel, lebo to mám z prvej ruky. Teší ich to, alebo ani nie veľmi? Že si nás zamieňajú. Ale áno, teší ich to. Sme im sympatickí zjavne. Lebo množstvo hymien, čo už bolo pozamieňaných na rôznych vysokých úrovniach, tak to už je naozaj veľmi dosť. Janka sa volá Fedoreková, teda aby som predstavil Janku celým menom. Je to naozaj študentka, ktorá študovala, respektíve už vyštudovaná, ktorá študovala slovinčinu a polštinu, aj z tohoto jazyka prekladá a tlmočí. Čomu sa venujete teraz viac? Asi tej slovinčine? Áno, primárne slovinčine, občas nejaké texty aj že z polštiny alebo do polštiny preložím. Čiže... A odkiaľ ste, Janka? Som z Popradu alebo zo Spiskej. ako naša, len trochu iná. A máme veľmi podobný jazyk, teda budeme teraz hovoriť samozrejme pre tých, ktorí nevedia, že čo v ňom máme podobné. Ako z ktorého aspektu? On je veľmi podobný tým, že vlastne všetky slovanské jazyky podľa mňa sa podobajú jeden druhému, ale je tam taká vec, ktorá je, že iba v slovinčine, a to je okrem singularu a plurálu, je tam aj dual, čiže dvojina. Podľa čo mňa to je? Pre všetky... To onikanie? Nie, vlastne jedna vec je jednotné číslo a u nás sú dve veci množné číslo, ale oni vlastne ešte medzi týmito dvoma kategóriami majú dual. Tak, urobíme, že... Trošku okienko. Čiže napríklad, dajme tomu, že jeden pohár je jednotné číslo, ano. Dva poháre je množné číslo, ano. Ale v slovinčine sú až tri poháre množné číslo, pretože dva sú dual. Dva sú málo. No, ale. Dva sú vždy málo. Máš to vysvetlené dostatočne. Ďakujem. Keď prekladáte, tak väčšinou čoho sa to týka? Sú to úradné listiny, alebo je to len prevažne takto? Akože prekladám aj také, že popisy produktov na rôzne e-shopy, ale primárne sú to také, že úradné listiny, GDPR, ochrana osobných údajov a všeobecné podmienky a takéto veci. Aj ste sa stretli s niečím zaujímavým, vtipným? Ani nie. Tým, že mám väčšinou home office, tak môžem byť jedine tam ja vtipná. Tá home office je trošku aj nudné, ale trošku, celkom no. komfortné. Áno. No. A keď máte normálny home office, tak ako v karanténe ste kde boli? Tam, kde vždy. Takže viete to. Žiadna zmena. Ďakujeme veľmi pekne, ja držíme palce, nech sa vám darí. Toto bola mladá Janka Fedoreková, prekladateľka zo slovinčiny. Ďakujeme veľmi. A ja ďakujem.